Snažím sa používať čo najviac produktov z korejskej kozmetiky, čo najrozličnejšie značky, najrozličnejšie rady z tých daných značiek, aby som naozaj toho skúšala čo najviac, aby som vám vedela povedať, čo možno komu vyhovuje, čo je dobré pre aký typ pleti a podobne. No a dnes, keď som sa pozerala, že čo tak mám vo svojej tej skincare poličke, tak som vlastne zistila, že to mám až priveľa produktov od jednej značky. Tak mi prišlo ako škoda vám ich neukázať a nepovedať, prečo práve táto značka. Je to značka Akouji. Na Slovensku nie je tak rozšírená, populárna, ale keď ju raz vyskúšate, budete ju chcieť používať aj ďalej. Je to prírodná značka. Všetko z tejto značky sa vyrába na ostrove Jeju, ktorý je zapísaný aj v UNESCO. Preteká tam voda cez vulkanickú pôdu, vďaka tomu dostávate do pleti naozaj množstvo výživných látok a minerálov, ktoré potrebujete. Názov Akouji, ktorým sa teda táto značka volá, znamená v miestnom dialekte niečo ako krásny alebo jemný a naozaj to je tak. Všetko má veľmi príjemné, ľahučké vône, no a zanecháva to pleť nádhernou a krásnou. Poďme sa rýchlo pozrieť. Aktuálne používam tento toner od značky Akouji. Je veľmi dobrý preto, že nie je úplne vodový. To mne veľmi vyhovuje, že je taký trošičku gélový. Neviem, či to nie je to asi úplne vidieť, no ale nie je to úplne voda. Niektoré tie tonery sú naozaj, že voda, potom sa s nimi aj ťažšie pracuje, ale tento je jemne taký gélový, to znamená, že si ho na pleť dáte veľmi jednoducho a skvele vám tú pokožku hydratuje. Ďalšia vec zo značky Akouji, ktorú používam, je táto korekčná tyčinka alebo tento korektor. Je to vlastne krémy, ktorý si nanášate na problematické miesta. Je proti vráskam, takže na miestach, kde vás trápia nejaké vrásky. Ja musím povedať, že som s tým extrémne spokojná, už ho tam skoro nemám, pretože ho používam 2-krát za deň. Mne pomohlo s vráskou, ktorú som mala tu. Ono je ešte trošku viditeľné, keď sa zamračím, tak tam je, ale keď už sa nemračí, tak nie je takmer vôbec vidieť, takže za mňa extrémna spokojnosť. Takže ak sa chcete zbaviť vrások a tých jemných línií po vrázkach, tak práve vďaka tomuto. K tomu používam túto ampulku. Je to takisto proti vrázkam, je to z rovnakej rady. Takisto pleť ale krásne hydratuje, napína a máte po nej veľmi dobrý pocit. Ampulku môžete používať namiesto séra alebo spolu so sérom ako ešte taký väčší boost pre vašu pleť. Ďalšia vec, ktorú používam od značky Akouji, je táto nočná hydratačná maska. Nie je to taká tá bežná maska, ktorú si dáte a potom zlupnete alebo podobne, ale nanesiete si túto masku večer namiesto krému niekoľkokrát za týždeň, ráno si ju opláchnete a budete mať pocit úplne takej sviežej, čistej, hladkej, krásnej pleti, takže určite odporúčam. No a okrem toho mám teraz novinku, je to tento krém od značky Akouji, veľmi pekne voní. Tým, že značka Akouji je celá prírodná, tak všetky tie vône sú naozaj také prírodné, bylinkové, veľmi, veľmi krásne. Na ňu sme dostali odporúčanie my od vás. Paradoxne, nebolo to tak, že my by sme ho skúšali, odporúčili vám, ale vy ste napísali, že čo to je, že to je absolútny zázrak, to, čo robí na pleti, tak som si ho musela dať, keď som minula svoj krém. No a rozumiem, čo ste tým mysleli. Je to naozaj niečo, čo na pleti chcete mať. Ja som tak hebkú pleť po nanesení ešte nemala. Mám pocit, že tá jemnosť a tá hebkosť na tej pleti naozaj vydrží úplne, že celý deň. Dobre, takže toto sú momentálne produkty od Akouji, ktoré ja používam. Sama som zostala prekvapená, koľko toho z tejto značky mám. Ale to je tak, no, keď vám nejaká značka raz vyhovuje, tak potom sa jej nechcete zbaviť. Všetko nájdete na kmagic.sk.